Hrajnoha posluchol radu Jánošíka. Hovorím ti, poď! Neodej sa! A tak sa s Devou s Panilou vybrali k Brigitte. Čo robíš? Brigitta samozrejme vedela všetko dopredu. Stoj! Ktože to k nám zavítal, ha? Volám sa! Hrajnoha, viem, ty podsmešník, jeden si ťa pamätám. A viem, pokecať by ste si chceli. Ale nemôžeš, lebo ty hovoríš fistulov a ona nehovorí vôbec. Ja viem. Lekvárik, čajíček, birinôčku by si bral. Chceš niečo povedať? Nie, chcel som si len krknúť. Jaj, to som nevedela prečítať. No tak poďte ďalej, no, a zober aj tú devu. Taká je pekná. Poď! No poď! Hýbaj tu! Dobre, tak fajn. Čo si ochotný urobiť, aby deva zase rozprávala? Čokoľvek! Čokoľvek. Dobre, máš ty ale šťastie. Ďuri mal u mňa objednané dva termíny, oba ohrdol. Takže si ťa píšem. Miery, váha, vek, orientácia. Váha? Aké miery? Máš pravdu, že si pozriem panvičku a viem, nie? No. Vychádzaš z vodičky, holý, bosí. Bosinku, môj zlatý. Budeš piť čajík dvakrát za deň z tejto bylinky. Až kým ti nepoviem dosť, čo ti asi nepoviem. Čo je to? Brečtanovník okolo nohy. To ti je zázračná bylinka. To je na môj hlas? Nie, to je na tvoje 7 cm hovado. Ale to ja nepotrebujem. Ale potrebuješ. U mňa po 21 cm nevybavíš ani prd. A musím ti povedať, že s tvojim hláskom už neurobím nič. Ty si zabitý prípad. Tebe už len sekeru zaťahať do hlavy, aby si sa netrápil. Jej by som ešte vedela pomôcť v prípade, že 17.3. a 2.4. prídeš potešiť tú Brigittu a budeme spolu tancovať, Len cez moju mŕtvolu, ty stará vidra! Ale deva by vedela rozprávať. Ja chcem ešte niečo. 25 centy? Nie! Môže byť, ale hlavne chcem, aby sa mi všetci prestali rehotať. Dobre. V tom prípade urobíme opačné garde. Túto zázračnú bylinku hodíš večer chlapcom do gulášu pod pazušník Bobríkovi. A uvidíš, že už sa ti nikto smiať nebude. Ty stará vidra! Ak to bude fungovať? Píš si 17.3. od 19. do 7. do rána budem spolu tancovať. A deva? Poď. Určite chceš, aby deva zase rozprávala? Ja som sa pozrela do panvičky a ja by som to moc neškrabala. Vidra, dávaj byliny, inak za seba neručím. A 17. si škrtám. Dobre, však nebuď taký agresívny, no. Dobre, tak fajn. Deva dostane kríček, sebavedomníček. Budeš ho pekne polievať, budeš sa s ním rozprávať, budeš mu spievať. Každý deň je to mňa iná žena. No a ako bude kríček rásť, tak bude rásť aj tvoje sebavedomie. Vidra! Ak to nebude fungovať, budem ťa mlátiť bucugánom až do rána. To si nechaj na 17. zlatúšik. Kaň šmetke. Dvakrát denne.